učenie svätého Evanjelia podľa Lukáš. Ježiš povedal svojim učeníkom, tak je napísané, že Mesiáš bude trpieť a tretieho dňa vstane z mŕtvych. A v jeho mene sa bude všetkým národom, počnúc od Jeruzalema, hlásať pokánie na odpustenie hriechov. Vy ste toho svedkami. Hľa, ja na vás zošlem, čo môj otec prisľúbil. Preto zostaňte v meste, kým nebudete vystrojení mocou z výsosti. Potom ich vyviedol von až k Betánii, zdvihol ruky, požehnal ich a ako ich žehnal, zdialil sa od nich a vznášal sa do neba. Oni sa mu klaňali a s veľkou radosťou sa vrátili do Jeruzalema. Stále boli v chráme a velebili Boha. Počuli sme slovo Pánovo. Poslanie, ktorým je naše naplnenie usmerňované, je dané práve tým, čo sme počuli aj v Evanjeliu, že sme svedkami toho, čo Kristus nám zanechal. Je otázka, v akom svedectve tento vzťah nášho života stáva sa reálnosťou i pravdivosťou. Vy, milí putníci, ktorí ste prišli, vlastne svedčíte o tom, že je to pravdivosť, ktorá nás vedie k tomu, aby sme dokázali žiť život s Bohom. Vy, ctení otcovia, rehole redemptoristov, zase ste na tomto mieste, aby ste kladli základy toho, čo sme počuli, čo nám bolo dané zhora, aby táto obnova nášho života bola reálna. Áno, my všetci máme kráčať v duchu pravdy, ktorá stojí tam, kde je hodnota našej oslavy, toho života, ktorý Boh nám chce odovzdať ako principiálnosť poslania na to, že by sme mohli prijať sviatosti, mať účasť na milosti a súčasne obnovovať hodnotu Božej prítomnosti v našom živote tak, aby sme dokázali vidieť tento vzťah pravdy pre dobro našej spásy. Toto je hodnota, ktorá vychádza z toho, čo je Kristova podstata pre nás, aby sme vždy sa kláňali tomu, ktorý nás neopustil, ale ostáva s nami Ježišovi Kristovi. A tak sviatosťami vždy sa spájame s ním. A práve o sviatostiach, tak ako ich Ježiš Kristus ustanovil o tých siedmých sviatostiach, máme rozjímať práve v tejto duchovnej obnove na to, aby sme vedeli, kde je naše miesto, v čom je naša hodnota a v čom je dotyk nášho života s tým, čo má byť etapou tejto časnosti na to, aby sme mohli povedať, že áno, toto je obraz podstatnosti života toho kresťana, ktorý žije. Sú to dôležité udalosti toho, čo je od krstu dané, až po to poslanie, kde je to završenie, práve tam, kde je pomazanie ako hodnota poslania. A tak podobnosť vo sviatostiach nám dáva nielen to, čo je potrebné na to, aby sme mali zodpovednosť pred Pánom, ale aby sme dokázali vidieť to, čo je hodnota
aj pre posvetenie nášho života, nášho poslania a našej prítomnosti či prítomnosti v našom živote Božej prozreteľnosti a lásky. Podobnosť a poslania sú súvislosti medzi prvou a tou poslednou sviatosťou, tak aby sme ju videli vždy v tejto hodnote, lebo tri sviatosti sú tie iniciačné sviatosti. Možno by sme mohli tiež preložiť do našej reči iniciatívne sviatosti. A to je krst, birmovanie a sviatosť oltárna. To sú tie sviatosti, ktoré sú v duchu spájania nášho poslania s Ježišom Kristom, lebo Ježiš Kristus povedal, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta a ja som vo vás a vy ste vo mne. V tomto duchu vždy máme tento podiel milosti na tom, aby sme dokázali vidieť tieto sviatosti aj tie ďalšie, ktoré sú sviatosťami. Jednak ospravedlnenia, ako je sviatosť zmierenia a sviatosť pomazania, a jednak sviatosti služby, ako je sviatosť kňazstva a sviatosť manželstva. Tieto hodnoty majú byť prepojené do toho, čo je sviatosť uvádzania do kresťanského života v každej okolnosti nášho poslania, aby sme sa vždy rozpamätovali na hodnosť toho poslania, čo sme v krste dostali ako život pravdy, ktorá stojí vyššie ako naše záujmy, tie časné, ktoré máme ohraničené mnohokrát, nielen preto, že nejak máme to myslenie skôr, povedal by som, aktuálnosti a nie prozreteľnosti v našom živote, ale na druhej strane zase musíme vždy vidieť to, že sviatosť krstu je základom všetkého, čo je ku spáse potrebné. Toho všetkého, ktoré tvorí ten kresťanský život, tak povediac, aby sme dobre odštartovali do kresťanského života. Isté, že vstupnou bránou do toho života je práve to, čo máme teraz tých 10 dní pred Duchom Svätým, nejak pred očami, zvlášť pri tom deviatniku, aj tiež pri tejto duchovnej obnove v Duchu Svätom, ktorá má byť bránou, ktorá nám otvára tie hodnoty práve prístupu na to, aby sme sviatosť videli ako hodnotu, nielen ako úkon, nielen ako to, že kde si budeme zapísaní, že sme to prijali. To by bolo málo, keby sviatosť krstu bola len nejakým, povedal by som, aktom poznamenania. Ona má byť súčasťou života poslania. A to je tá hodnota, kde je oslobodzujúca sila nielen od dedičného hriechu vo sviatosti krstu daná, ale aj znovuzrodenia tých Božích detí pre Boží život, pre Božie poslanie, pre svedectvo toho, čo je naše vyznanie vždy v každej okolnosti pravdy, či už chceme alebo nechceme, či žijeme, alebo keď nežijeme, tak sa previnujeme proti tomu, čo je podstatou tejto sviatosti. To sú tie hodnoty, ktoré nás vedú k tomu hlbšiemu poslaniu, aby sme ozaj boli tými, ktorí sú znovu zrodení skrze vodu, slovo a milosť. Vodu, ktorá je vliata dieťaťu na hlavu, potom slovo, ktoré sa hovorí, ja ťa krstím, keď sa vysloví meno, a milosť, ktorá zostupuje z hora práve preto, že je potrebné naplniť to, čo Ježišove slova hovoria aj o sviatosti krstu. Boh chce teda prostredníctvom cirkvi dávať hodnotu nového života. Nového života preto, aby sme našli tie podstatné znaky, ktoré hovoria, že sme nové deti pre novú zem a nové nebo. Nové nebo, ktoré pre nás je pripravené, tak to sme počuli, že apoštoli hľadeli hore za Ježišom Kristom a Ježiš Kristus im hovorí,
práve o tom poslaní, že sa vráti a príde k ním na konci veku, teda aj k nám. Máme tento čas tohto poslania vidieť, že Boh chce prostredníctvom tohto naplňania vidieť aj nás, tak ako hovorí aj astronaut slovenského pôvodu CERNAM, keď navštívil Slovensko v roku 2001 a v parlamente takto vyslovil svoje slova. Sme tu na zemi, na lodi, na ktorej žijeme, ale vždy musíme myslieť na to, kam ideme. Dostali sme cestovný lístok. Cestovný lístok, ktorý každý z nás dostal skrze sviatosť krstu, hovorí CERNA. Netraťme ho, aby sme mohli vidieť, čo je hore. A my musíme dodať aj v tejto chvíli, aby sme mysleli na to, čo je podstatné pre život. Práve v našich časoch, v našej dobe, keď sa zjavuje vždy tragédia toho, čo sa nejak oddialuje, alebo lepšie povedané, ani nepríjma, ba ani nedá sa prijať, lebo sa ničí nový ľudský život. Pýtajme sa, koľkým sme zamedzili práve to, aby tento lístok tejto spáce, o ktorej hovorí aj tento astronaut, dostali. Deti sú teda svedectvo lásky k životu. A k životu nielen tomu časnému, ale aj k večnému. K tomu plnému životu v pravde, ktorá stojí vyššie ako len myslenie tých, ktorí si myslia, že majú moc nad zákonmi. Že tvoria zákony, ktoré odmietajú hodnotu života. A sú zákonmi, ktoré dávajú možnosť. Žiaľ, musíme povedať aj my, kresťania, keď niekedy počujeme babku, ktorá chodí na prvé piatky a povie, no, tá už zaš má to štvarté. Aj keď desiate te bude. Svätá Katarína Sienská bola 23 detí. A keby nebola ona sa narodila, nikdy nemáme to, čo máme v znamení tohto poslania. Tohto vyjadrenia vnútorného vzťahu, ktorý stojí nad tým všetkým, čo si človek znád myslí a v čom limituje svoj život. A kto limituje náš život? Jedine Boh môže limitovať náš život, lebo od Neho sme dostali tento život. Od Neho sme dostali túto hodnotu. Toto je poslanie pre Božie kráľovstvo, nie pre vládu tých, ktorí nevedia a nakoniec sami sa žerú medzi sebou. Práve tu musí byť tá budúcnosť ľudského pokolenia videná ako hodnota toho poslania, ktoré je pre poslanie nového života ako radosti, nie ako nejakej okolnosti toho, že sme obmedzovaní, ako mnohokrát počúvame v dnešnom svete, že život, nový život obmedzuje život rodiny, žien. Nič neobmedzuje nový život. Nový život je na to, aby sme videli, že Boh ešte s človekom počíta. Ak nechceme vidieť nový život, tak nechceme vidieť ani to, že človek, či Boh s človekom počíta. To nehovorím ja, to hovoril Thakur, keď takto indický mysliteľ, keď povedal, že vždy nový život je to, keď sa narodí, že ešte Boh s človekom počíta. Deti sú teda naplnením lásky, ale aj budúcnosťou ľudského pokolenia. Duch Svätý v krste udeľuje teda prijatie nielen za tie časné deti, ale za Božie deti.
To je to znovuzrodenie v najsvetejšej trojici, ktoré máme. Ľudský život pochádza z trojakej danosti. A to otec, matka, dieťa. A Boží život pochádza z trojakej podstaty. Otec, Syn a Duch Svätý. To sú tie hodnoty, ktoré v krste dostávame ako prejav toho, aby naše životy neboli do prázdna hodené. Nie sme tvorstvo, ale sme obrazom Boha, ktorý musíme si vážiť a zveľaďovať. A práve aj Sviatosť Krstu dáva tú milosť poslania pre Božie detinstvo, pre Božie naplnenie tohto prepojenia, kde je pravda o Bohu v živote človeka daná. A toto je etapa, kde tá možnosť tohto dieťaťa je ako možnosť svedectva. Boh volá malých na to, aby boli svedkami. Ježiš prijímal deti a hovoril, nechajte malých prísť ku mne, lebo im patrí Božie kráľovstvo. Komu bude patriť Božie kráľovstvo, keď nestojíme o deti? V tomto duchu je tá pravda, kde ozaj máme vidieť to, čo dáva novému životu zmysel. Mať rád nový život, to znamená mať rád Boha. To nie je len to, že čo si sa počalo. No, ako hovorila babka, keď nejak tá vnúčka sa nevydávala, nemala šťastie, a ona hovorí, že hoci by je už ani ten chlopek je, len že by dzecičko bol. No, tak iste, že ten vzťah môže byť aj taký, hoci má tu, povedal by som, nie čistú cestu poslania, ale je ten vzťah dôvery v to, že život človeka je hodnota. A ľudský život má tú prirodzenosť sile, nielen tej časnej, že dobre, máme silných mužov, máme odvážnych ľudí, máme šikovných športovcov. Ale ľudský život ide ďalej. Ľudský život je pre dobro večnosť, pre tú podstatu večnosti, ktorú niekedy aj tí, ktorí majú slávu, zvažujú, keď jedna herečka Kristína, takto nechcem povedať priezvisko, lebo by ste vedeli, o koho ide, hovorí o svojom materstve takto. Byť doma s dvomi deťmi je veľmi veľkým šťastím. Lebo ani v zamestnaní, ani v postavení, ani v akejkoľvek úlohe, hre by som toto neprežila, čo prežívam ako matka. Áno, mám stanovené byť najprv mamou a potom až herečkou. Aby takto som dokázala ozaj splniť to, čo pre ten každodenný život môžem odovzdať nielen sebe, ale svojim deťom. Toto všetko je radosť, ktorá nie je limitovaná, lebo je od niekoho iného. Nie z tohto postavenia nejakého vedenia v divadle, ale je z postavenia toho, ktorý má vládu nad celým svetom. Toto je ten vzťah, ktorý tu máme a ktorý treba si vážiť. Toto je radosť, ktorá je cenná pre poslanie toho, čo v novom živote je silou nadprirodzenosti pre dobro toho, aby sme dokázali oslavovať práve tú veľkosť toho majestátu, ktorý dáva životu smer i poslanie. Sviatosť Krstu teda nás pozýva. Pozýva ku programu ozajstného cestovania života, keď sa vrátime k tomu Cernanovi, astronautovi. A máme teda tento listok daný.
Tento lístok môže byť znehodnotený i tým, čo rodičia chcú rozhodovať, i tým, čo v živote sme dostali a si to nevážime, v každom postavení, či už v rodičovskom, manželskom, či v osobnom, či v duchovnom, všetky tieto veci sa dajú stratiť. To nie je niečo, čo je zapečatené. To je to, čo v našom poslaní ľudského života duše má byť zvedadené a dané do polohy toho, čo je v našom živote určené k cieľu spásy. Tento vzťah tohto poslania je cesta práve života s Bohom. Áno, toto je strom krstu. Prináša plody vtedy, keď pamätáme na to, čo sme v krste dostali. Keď vidíme to, čo prináša rodina pre dobro nového života. Má korene, kde sa práve v tieto hodnoty veri, že tieto korene sú zakotvené v Bohu. A dýcha sa ešte ten kyslík milosti a spásy aj u tých, čo prijali sviatosť krstu. U koľkých sa už nedýcha. V tomto je duch tohto poslania. Čo je teda v rámci sviatosti krstu pre nás pamäťou, ktorá je uzamknutá tam a otvára sa vtedy, keď Boh k nám hovorí. Otvára sa tam, keď Boh hovorí o tom, čo je dimenzia pravdy, nepohodlnosti, ale zodpovednosti pred Bohom. Začiatok každej generácie k spáse je tam, nakoľko si váži túto sviatosť krstu. Preto aj nás cirkev učí, že bez krstu niec spásy. Isté, že máme ten trojitý vzťah krstu. Krst vody, krst túžby a krst krvi. Všetky tieto tri svedectvá sú svedectvami k tomu, aby sme dosiahli večný život. Poväčšinou máme účasť na tom, čo je krst vody. Teda toho, že máme prijatý krst tak, ako ho cirkev prijala, ako ho ukázal Ježiš Kristus, keď vstúpil do Jordánu, hoci tam bol krst pokánia, nie krst pre poslanie nového života práve v detstve, ale cílom toho, aby sa pohla táto sviatosť k týmto hodnotám, aby sme jej dali pravú hodnotu tohto prepojenia medzi tým, čo je svetlo životného poslania, svetlo Kristovho vykúpenia a svetlo Kristovho prisľúbenia. Toto nám pripomína aj dnešný deň. Sviatok na nebo vstúpenia Pána. Áno, svetlo príchodu Ježiša Krista na túto zem slávime na Vianoce. Svetlo Kristovho vykúpenia nám pripomína práve Veľká noc pri oslave skriesenia, keď hovoríme Kristu svetlo sveta. A svetlo završenia je tam, kde je práve Ježišové na nebo vstúpenie, ktorý nesasí na toto svetlo, ale hovorí, vrátim sa k vám. Dáva nám účasť na tom, aby sme dokázali, aká je tu pravda, v ktorej máme tento vzťah podstaty nášho života. Toto je aj to, čo o novom živote by malo byť pre nás realitou. Aká je realita sviatosti krstu? Musíme povedať, že je ubúdajúca realita sviatosti krstu. Jednak to, že nejak všetko sa vidí už len v tej polohe, že je to papierovačka a ja som zvedavý, kedy už to bude len nejaké komputerové poslanie,
kde sa zaznamená v nejakom počítači, čo sa stalo. A potom ubudanie je aj v tom, že i v mestách, už aj na dedinách, menej je tých detí, čo prijali pred 9 či 10 rokmi Sviatosť Krstu pri prvom svetom prijímaní. A potom ešte je menej tých, ktorí prijímajú Sviatosť Birmovania. Dajme si otázku. Kde je hodnota tejto podstaty života s Bohom? Áno. Vidíme zneobnocenie života toho každodenného. Ale toto svedčí o tom, že aj tento národ vymiera. V Amerike teraz ďalších 7 štátov schválilo protipotratový zákon. Tí, ktorí kričia, že to má byť tak, ako bolo, to bolo dobre, hovoria o ústavnom súde. Tí, ktorí sa pridružili k tomu prvému štátu, hovoria o tom, že to je zlé, že Amerika vymiera. Ale nielen Amerika, vymiera aj Slovensko. Tento vzťah poslania je teda to, kde sú vyschnuté korene svedectva viery. Dobre, chodíme do kostola. Na dedine je to viac folklór ako zodpovednosť. V meste je to viac ohľaduplnosť, keď ide niekto z tohto vchodu, kde bývam ja, tak už pôjdem aj ja, aby to nebolo také, že som prišiel z dediny do mesta bývať a nechodím do kostola. To sú svedectvá, ktoré sú pravdivosťou našej súčasnosti a musíme vždy povedať, že toto, kde si ide do ohrozenia tej prítomnosti života. Áno, máme stretnutia v pochode za život. Toto sa rodí v srdci tých, ktorí ešte majú záujem. Ale pýtam sa, či je 70 tisíc, 80 tisíc celý národ. Tých, ktorí sa zúčastnia na tom pochode. Dobre, pridajme ešte, že je to len tretina z toho, ktorí s tým súhlasia. A čo ďalej? Každý môže sa zastať pravdy, poslania života, aby, a tak sa zastáva aj pravdy Sviatosti Krstu. Lebo kameň nemôžeme pokrstiť. Kus dreva nepokrstíme. Krstíme knihy a čo ja viem, všetko krstíme, ale už deti nekrstíme. To sú tie hodnoty, ktoré patria k novému životu. Lebo život je trvalý dar. Je pravda, že Boh, áno, ešte potrebuje človeka na tejto zemi. Toto je v dieťati dané preto, aby obnovenie tohto poslania prúdu pravdy Božej sa nestrácalo, ale malo svoju hodnotu. Aby sme dokázali ešte, že sme múdrymi aj pred Bohom. Lebo Boh tieto veci skrýl pre múdrych tohto sveta, ale zjavil ich tým, ktorí sú možno mali pred týmto svetom, ale sú veľkí pred Bohom. A to je tá druhá etapa toho, čo nám zjavuje aj dnešný sviatok na nebo vstúpenia Pána. Modlíme sa teda za počaté deti. Chráňme ich nové život. Materstvo je to najkrajšie, čo bolo dané z lásky pre ľudí. Tak to spomína aj naša snowboardistka, olimpionička, ktorá hovorí, mať pocit, ktorý som prežívala pri svojich deťoch, keď som ich nosila pod srdcom, to je oveľa viac
ako nejaké ocenenie v športe. To sa nedá ani porovnať, že nový život je po mne. Že ja som potrebná k tomu, aby nový život prišiel na svet. Isté je to vyjadrenie, ktoré hovorí zase o uvedomení, prečo máme vidieť nového človeka ako zodpovednosť za to, čo nie je tragédiou, ale pravdou o Bohu. Krst je teda kresťanská misia od Boha daná. Áno, Bielu sobotu obnovujeme si krstné sľuby. Postoj života začína tam, kde je v našom srdci túžba obstať pred Bohom. Toto je podstata a k postoju života s Bohom. Poznanie, čo nesie národ k Bohu, to je to poslanie, ktoré vychádza do srdca. Tak to nám hovorí aj Ježiš Kristus. Znútra človeka vychádzajú zlé myšlienky, žiadosti. A nič nemôže znehodnotiť človeka, čo vstupuje do človeka. A nový život vstupuje do človeka a preto je hodnotou. Hodnotou poslania. Poznanie, čo nesie národ, teda je tam, kde je nový život. Sviatosť krstu musíme vždy vidieť ako dar. Nemôžeme nejak vidieť to ako len okolnosť, alebo lepšie povedané ako hostinu, ktorá patrí k tomuto úkonu. A rodina je pre to základom tohto poslania. Jej objektom je osoba. Sme v poznaní, že matka, ktorá žije zodpovedne, má úctu k životu. Vidí to, že sa nemíňa tento život do prázdna, ale že nesie v sebe hodnoty toho prepojenia na to, aby sme mali aj hodnotu znamenia, ako majú tieto hodnoty v rodičovskej láske byť záväzne na to, že ich deti budú pokrstené. Toto rozhodnutie by malo byť už tam, kde je rozhodnutie, pretože ideme do manželstva. Chceme mať deti, chceme, aby boli pokrstené, chceme, aby boli nielen našimi deťmi, ale aj deťmi Božími. To sú tie hodnoty, kde deti sú záchranou ľudstva. Máme obavy, ktoré majú tie poistovne, ktoré zabezpečujú dôchodky, z čoho sa budú platiť. Keď bude viacej tých, ktorí chcú, alebo ktorí mali by mať dochodok ako tých, ktorí budú pracovať, aby tie dochodky bolo z čoho vyplácať. To sú tie ekonomické pohľady. Ale vždy za tým všetkým musí byť ten duchovný pohľad. Duchovná podstata toho života, duchovná hodnota pravdy a duchovné poslanie daru nového človeka. V krste sme obnovení práve silou trojediného Boha. A keď na budúcu nedeľu, nie túto najbližšiu, ale ďalšiu, bude sviatok Ducha Svätého, to bude završenie, čo potom o týždeň v poslaní trojičného poslania bude pravda o tom, kto bol silou, milosťou, ale aj svedectvom nášho poslania krstného a každej sviatosti krstu. Tu musí byť pamäť národa. Keď vyhynie pamäť národa, vyhynie aj národ. Úcta k životu je základnou úctou k sviatosti krstu.
Dôverovať Boha znamená vidieť ďalej ako len nejaké tragické scenáre o tom, že čo bude so svetom. Tento vzťah je stále v Božích rukách. Odvaha a ochota je podstatou toho, čo patrí k hodnotám života. Všetko pre nový život začína tu v časnosti. Toto je ten verný obraz, ktorý je aj v sviatosti krstu dané. Pomienka každého z nás by mala byť najmä na lásku našich matiek. Toto je zblíženie s Bohom. Prostredníctvom tých, ktoré ešte žijú, i tých, ktorí už odišli do večnosti. Tam je to zblíženie pravdy a prepojenie medzi tým, prečo sme tu, a tým, akú obetu oni dali, aby sme tu na tejto zemi putovali. Sme tu v Mariánskej svätyni. Keby sme jej nespomenuli, že kde sme, iste, že by sme neboli úprimní. Áno, je tu vzťah Božej Matky. Ale pýtajme sa, či môžeme a chceme povedať to, čo hovorí Panna Mária Archanielovi Gabrielovi. Nech sa mi stane podľa tvojho slova. Boh nás cez Pannu Máriu volá a ona nás znovu aj v našej dospelosti upozorňuje. Urobte všetko, čo vám povie. Diali sa zázraky práve preto, že počúvali mnohí Pána Ježiša. A dejú sa zázraky, že počúvajú mnohí to, čo hovorí aj Božia Matka. Počúvajme vždy, čo nám hovorí Ježiš a Panna Mária. Je tu čas turičnej obnovy. Sústreďme sa na modlitbu. Za seba navzájom. I za tých, ktorí prijímajú sviatosť krstu, alebo začali ich nový život pod srdcom matky, aby sa narodili. Milujme cirkev v sile Ducha Svätého. Tomu nech napomôže aj táto duchovná obnova v tejto novene, ktorá nás spája v Kristovom mene. Amen.